Ahojte ľudia pri mojom novom videu. Moje meno je Sigma Miško a vedľa mňa je Sigma Vicky. Jo, ideme na to. Tak Sigma Vicky, tak ideme na tú dovolenku, sa teším. No ja. Dobrý deň. Dobrý deň. Dejte tu vaše veci. Jo, Dobre, jasný. tak. To máte. Dobre. Dobre. Musíte ísť. Dobre. Poďte Sigma Vicky. Nikto tu není, tak poďme. Dobre, takže Poďme si sednúť. tam sme. Tu sedíme. Už za chvíľu letíme, dúfam. Už letíme, je. Dúfam, že áno. Ja idem zaspať, aby mne to uletelo. Dobrú noc. O pár minút později. Už jsme tu. Čo mňa budí? Tak už jsme tu. V Bulharsku. Čože? Super, mne to tak uletelo, tak môžeme ísť. Můžeme. Konečne som tu, aha. Je tu nejaká týpka prede mnou. Kočička pekná, mohol som si ňou robiť sex. Dobrý deň. Kočička zase. Dobrý deň. Dajte tu všetky vaše veci. Ja tu mám jen dlenky a plavky, tu máte tie. Dobre, môžete ísť. Dobre, jej. To je vlastné. Tak si idem do letadla. Keď sa idem do letadla, že som v ňom nebol. To je nejaká kočička, ja budu blízko nej. Uhahaha. Už vidím hen tú kočičku. Takže, zapnite si všetci pásy. Dobře, a potom vašim sedatlom máte záchranné vesty, kedy sa stalo, že keď pôjdeme dole, neviem, o čo správate ja. Takže, a už tu vidím nejakého pekného chlapca, ktorý budem určite ľúbiť sex a porno. To si myslím ja. Tak si ešte vám poviem, všetko máte aj nad svojimi hlavami, záchranné všetko. A tak dobrú cestu. Dúfam, že ke mne pôjde. Ja už ju vidím. Ahoj, moje zlato. Ahoj. Poďme na záchod. OK, zlato. Hehehe. Keď nemáme sa potkať na záchode. Ja dúfam, že príde. Ďušom. Tak poďme na to. OK. Synku, teším sa na tú dovolenku. Áno, mami, už sa teším. No tak poď, daj tam ten kufor. Alebo čo to je, Maťo? Áno, Minecraftovi, lebo ja milujem Minecraft. Ja milujem Minecraft. Je to moje potešení. Poď. Tak. Máte nejaké zbranie v tej sebe? Ja nemám žiadnu zbraň, ja mám len diamantový meč v svojej kabeli. Dobre, to nevadí. Jakého materiálu? Je z kovu. Dobre, asi môžete ísť.
OK. To sa teším. Ty si mohla ísť takto VIPčkom. Divné. Tak ideme na tú dovolenku, ja sa teším. Sme tady. Tak, ja idu na svojom tabletu Minecraft. Tady máš aj notebook. Ja vím, ja si zahrajem na tabletu Minecraft a ideme dohrať Minecraft aj. Ja ešte ideme si na dovolenku. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, vy idete do tej Barcelony? Áno. Áno. Viská Barca. No poďme. Jo. Ale takto máme zadarmo, lebo sme si to zaplatili za 1 milión. No. My si žijeme ako páni. Jakí chudiaci sú tu sami. Jo. Poďme do Špina. Samá špina je tu skoro. Jako skibidi toilet je to tu. No, nemusí tu dať. Kúpil som si svoj zlatý tablet a písal mi nejaký chudák zase, že mu mám dať aspoň 1 korunu. Ja si vždy zablokujú, tak. Sigmariky, musíme urobiť aj úvod video, lebo tu... Dobrý deň, môžete nám natočiť niečo? Dobre, čo vám môžem natočiť? Vy ste hejtý slavný youtuber. Jo, to sme my. Tak ja vás moc ráda natočím. Tu máte kameru a natočte nás. Tu môžete nás natočiť. Tak si môžem natáčať vás. 3, 2, 1. Teraz dáš natáčaj. Ahojte ľudia, pri mojom novom videu. Moje meno je Sigma Miško a vedľa mňa je Sigma Vicky. Určite dajte odber, kedy chcete viac týchto videí, ako nejaké vlogy, jo, a môžeme ísť na našu dovolenku. Takže, to bolo super. Aspoň jedenkrát som natáčal youtuberov, môžem aj podpis. Áno, kde ti jo mám dať? Patričko, tu máš, tak. Ešte od teba. Ďakujem. Máte to všetko zadarmo, vy ste takí slávni. Jo. Dík za všechno. Vrátila nám hen tú kameru, že áno. Jo, ja ju mám, tak si. OK, tak si ideme žiť našu dovolenú. Jo. Pekne si ideme užívať. Mami! Čo je? Že ideme na tú dovolenú, ty jo. No, Prečo nám to trvalo? nebuď drzej, inak nepôjdem. Dobrej, vole. Dobrý deň, čo si plajete? Tak my ideme do toho... Áno, dajte tu hete veci. To máte. Čiže, ideme. Tyjo. Čo robíš, synku? Nič nerobí, tyjo. Už odlítame. Teraz odlítame. Tady sme. Jo, na tomto nubácky výste, tyjo, mater jedna. Hej. Ideme z tejto dovolenky preč, poď. Víš čo, môžeš ísť preč, ja tu budem. Ľudia, kedy chcete viac takýchto videí, tak určite dajte like a odber. A čauko! Čauko! Čau!